Ahojte, vítajte pri dnešnom podcaste. Moje meno je Katarína Ježovicová a som zakladateľkou konceptu Yoga Inštitútu, ktorý vzdeláva budúcich lektorov jogy. Takisto medzi týchto ľudí a absolventov tohto inštitútu patria ľudia, ktorí nemajú záujem učiť jogu, ale majú chuť na svojom živote niečo zmeniť. Bavíme sa o oblasti funkčnej jogy so zdravotným zameraním a mojimi hostiami dnes sú Peťo a Janka. Vítam vás. Ďakujeme. A náš podcast sa volá Ako sa môže zo stavebného inžiniera Petra Speváka stať jogový inštruktor. Takže ja by som začala dnes takou reverznou chronológiou, kde by som sa rada spýtala, že vlastne kde sa dnes nachádzate, alebo takú nejakú aktuálnu identitu, kde učíte dnes svoje hodiny, ako ste sa k ním dostali, k tým klientom, alebo ako ste napríklad nastavili cenotvorbu. Peťo, poď. Tak ja učím jogu u nás v dedine pri Malackách, Kostolišti a ten začiatok bol jasne definovaný už na kurze. To v podstate ani nebol úplne môj plán, ako to celé spraviť, ale počas toho kurzu sme dostali jasné inštrukcie, že vlastne počas toho e-learningu, kedy sme 4 týždne sa mali doma vzdelávať, robili sme témy každý týždeň inú a mali sme ju uviesť do praxe, čiže jasne sme dostali inštrukciu zadanú, že máme mať svoju skupinu cvičencov, nadšencov jogy, ktorým sme to ponúkli zadarmo, takže ja som myslel, že to bude problém, ale to v podstate na konci ani problém nebol, to bolo najmenej, takže spravili sme si svoju skupinu jogínov a každý týždeň, ako tie témy sme preberali, tak sme tam aplikovali tie naše vedomosti, rozprávali sme to, vysvetľovali sme tie jednotlivé veci a vypracovávali sme si zadanie, takže ten začiatok bol taký, že človek ani nevie ako a zrazu je jogový lektor a vlastne tá skupina mi ostala dodnes. Niektorí sa pomenili, pridali sa veľa sa pridalo nových, niektorí postupne odpadli, ale funguje to dodnes. Spomenul si také, že ste mali zadania a v tých zadaní ste mali vždy nejakú konkrétnu danú tému. Čo napríklad si také využíval v tých svojich lekciách jogy, ktoré boli vlastne praxou s tými svojimi klientami? Čo také bolo pre teba také zaujímavé v tom z tých zadaní? Tak mne sa najviac také pre mňa nové sa mi páčila práca s esenciálnymi olejmi, to mi dalo veľa, aj sa to páči klientom, že proste pracujeme s tými olejmi, meníme si tie oleje, pracujeme tam s tými témami, že čo je niekedy aj sichravé počasie, tak zase sa tak úplne inak naladíme na tej vône, takže to sa mi veľmi páčilo s tým pracovať. Takisto anatómiu, keď sme preberali a mali sme to teda aplikovať do tých hodín, tak som sa na to zameral, rozprával som o tých kĺboch a o svaloch a tak ďalej, čiže aj sa to človek sám naučí, lebo všeobecne je známe, že keď niečo učíš ty, tak sa to najlepšie naučíš, to je proste pravidlo, ktoré funguje, takže som si to vyskúšal. Niečo sa učiť iba tak z textov alebo tak je ťažšie, takže to aplikovanie tých jednotlivých vecí, somatika, ten nervový systém, to ľuďom vysvetľujem tým mojim cvičencom, aby sa dostali do toho stavu relaxácie a do tej pohody a tak, takže to bolo veľmi dobré. A tým, že je to rozdelené po témach, tak sa sústredíš na jednu tému, naučíš sa ju a potom ju vlastne dokážeš už potom dlhodobo udržať. Keď sa chceš všetko naraz naučiť, tak to nejde. Bavíme sa o odborných témach, ktoré boli vlastne zaradené do edukácie tohto kurzu, o ktorom budeme dnes celý čas hovoriť. A sú to odborné témy, ktoré sprevádzajú odborní garanti, ktorí sú prevažne z medicínskeho prostredia. Takže trošku viac si to ešte rozoberieme. Jani, u teba to bolo ako? Vlastne ja vediem momentálne jogovú skupinku a je to to obdobie, ako som u teba absolvovala inštruktorský kurz. No a pôsobím vlastne v Lighthouse v Trnave, žijem v Trnave. No a vlastne hneď teda sme boli hodení do tej praxe a táto skupinka vlastne odtedy trvá. Stretávame sa 2-krát do týždňa. Vediem vlastne rannú skupinku a jednu večernú skupinku a popri tom vlastne takisto individuálne lekcie one to one s klientom.
Vy ste mali v zadaniach na kurze takisto individuálny prístup. Takisto na kurze sme sa učili, ako pracovať s klientami na individuálnej báze. Ako toto bolo pre vás uchopiteľné? Tak vlastne v rámci toho kurzu prezenčného do obeda vlastne sme mali vždy nejakú odbornú tému a po obede vlastne už prakticky sme vlastne trénovali jednotlivé teda tie pozície asány pod tvojim vedením. Vlastne vždy si nám vysvetlila techniku cvičenia a potom, keď už sme toto vlastne zvládli, tak vlastne sme začali my pracovať, teda že my sme vysvetľovali, inštruovali, opravovali, teda snažili sme sa vlastne anatomicky správne odcvičiť v zmysle, teda aby sme nepoškodili toho klienta alebo nejaké štruktúry. Takže bolo to vlastne, všetko to išlo tak step by step za krokom a ty si nás viedla celým tým procesom. A tie individuálne hodiny ste potom vlastne ako aplikovali pri tých zadaní, keď sme mali tie zadania v tom kurze, že akým spôsobom ste teda išli na tie individuálne hodiny? Tak vlastne čerpala som z toho, čo si nás učila na kurze a vlastne pri tých individuálnych hodinách je potom vlastne priestor ísť viac do hĺbky s tým klientom vlastne v súvislosti aj s tými zdravotnými ťažkosťami, že väčšinou aj ku mne klienti prichádzajú už s nejakým konkrétnym zdravotným problémom, ktorý sa týka väčšinou chrbtice pohybového aparátu, čiže po tej diagnostike ja vlastne nastavím taký fyzioprogram a väčšinou obsahuje teda to cvičenie, vychádzam z medical jogy a popri tom vlastne doporučím nejaké doplnkové terapie. No a je tam vždy pri tom v tej individuálnej hodine je teda čas a priestor viac ísť teda do hĺbky a ušiť taký ten program tailor suit na mieru. Tak. Áno. Aby každý vlastne dostal to, čo potrebuje, hej, pretože pri tých skupinových hodinách to nie je úplne, nie je tam úplný priestor na to, priestor, no. aby sme sa vlastne mohli dostať ku každému individuálne a možno aj klienti, ktorí k nám chodia cvičiť, potom to tak ocenia, že vlastne sa venujeme iba ním. Ako v podstate ten biznis model, ktorý ste si museli vytvoriť sami, u vás zafungoval, Peťo? Ja si myslím, že dobre. Na moje prekvapenie, ja som veľmi dlho lavíroval s tou cenou, ale keďže sme dostali dosť výrazné odporúčanie od teba, že máme sa tej ceny nejakej minimálnej držať a určovať si tie hranice svoje, tak som to rešpektoval. Ja by som to robil aj zadarmo. Mňa to baví, takže mám úplne iný biznis, čo sa týka živobytia zatiaľ, ale teda rešpektoval som to, funguje to, ľudia nemajú problém platiť za to, keď vidia, že im to pomáha. Čiže išiel som podľa tých inštrukcií, marketing som si robil cez osobný Facebook a Instagram, čiže zatiaľ tam my sme vlastne v také malé mesto a malá dedina, takže mne tam chodia ľudia, ktorí ma poznajú, čiže a tí, čo ma nepoznali, že kamárát alebo tak sa vlastne sme išli na tej báze, že sme sa zoznámili a je to také kamarátske a zatiaľ mi to takto funguje dobre. A mám viac ľudí, ako som si myslel. Ja som nemal žiadne očakávania, čiže ja som milo prekvapený každopádne. Super. Dobre, poďme si povedať trošku niečo viacej o vás. Povedali sme si o tom, ako to začína s tým našim kurzom a s tým našim vzdelávaním, keď nastúpime na vzdelávací proces v Yoga inštitúte. Poďme sa ale trošku retrospektívne dostať k vám, ako vlastne vznikla u vás táto idea stať sa jogovým inštruktorom a či vôbec ten zámer tam bol, alebo ste siahali po tejto alternatíve kvôli sebe samému. Poď, Jani. Takže ten zámer vlastne stať sa inštruktorkou jogy, ja už som sa s ním pohrávala vlastne dlhšiu dobu, ale vždy bolo akoby niečo. A taký impuls prišiel, keď som vlastne našla rozhovor s tebou v jednom dámskom magazíne a vlastne bola si mi sympatická a veľmi sa mi páčilo, ako si prezentovala jogu a to ma následne nejak naštartovalo, že som si vlastne začala googliť, teda, že aká je ponuka vlastne inštruktorských kurzov na Slovensku, teda na tom trhu. No a
páčil sa mi vlastne koncept tvojho kurzu, to, čo si vlastne v rámci toho kurzu ponúkala. Zaujalo ma veľmi teda, že ponúkaš aj aktívnu prácu s aromaterapiou a polohovanie na blokoch bolstroch v rámci restoratívnej jogy. S tým som teda sa nestretla dovtedy vôbec. No a jedna z hlavných mojich podmienok bola, že som chcela absolvovať kurz, ktorý by mal vlastne tú prezenčnú časť. A veľa kurzov už beží len teda v online forme, takže v tomto vlastne tvoj kurz v Yoga Institute spĺňal vlastne moju požiadavku a z toho teda som bola veľmi rada, že chcela som sa prezenčne zúčastniť a potom určite aj vlastne to zameranie jogy, medical yoga, teda liečebná joga alebo funkčná joga pre zdravý chrbát a pohybový aparát, tým, že ja som fyzioterapeutka, tak vlastne ma to oslovovalo najbližšie, teda, že vždy ide aj o to anatomicky správne vykonávanie tých pozícií s cieľom teda nezničiť toho klienta, samozrejme. Takže aj zameranie aj áno. vlastne medical jogy je takéto. Tak. Jani, ty si okrem toho teda, že si fyzioterapeutka a precvičuješ aj, robíš hodiny pilatesu a jogy v Trnave, takisto si absolventkou nášho inštitútu, ale si odbornou garantkou nášho inštitútu za odbornú tému anatómie a fyzioterapie, čomu sa veľmi teším. Keď by si mohla zhodnotiť ako ty, ako odborník, tento pohľad, v podstate ten lektor versus ten garant, hej, keď sa na to pozrieš, čo sme vlastne obsiahli v tom celom, ako by si to vlastne ty možno zhodnotila? Tak v rámci vlastne toho lektoringu u teba, tak na začiatku trošku som mala teda z toho obavu, že nakoľko bude možnosť ísť do hĺbky, alebo aké bude obsiahle, keďže tá anatómia je veľmi obsiahla, ale vlastne aj pre tých budúcich absolventov by som ich chcela teda tak ukludniť, že je to zvládnutelné a vlastne prezentujem tam naozaj tie základy anatómie v rámci toho muskuloskeletálneho systému, takže nemusia sa toho vôbec obávať a je to zároveň teda dôležité pre pochopenie potom tých súvislostí v rámci toho cvičenia tých jednotlivých asán, ako pracovať s tým klientom. Takže... Jani, ty sa venuješ ešte akým veciam, okrem toho, čo som vymenovala? Tak ja veľmi rada prepájam tú západnú medicínu s východnou a vlastne využívam rôzne doplnkové terapie popri tej klasickej fyzioterapii. A moja skúsenosť je, že tieto vlastne terapie alebo dve medicíny sa môžu veľmi pekne doplňať a spolupracovať. No a praktikujem šiacu, pre tých, ktorí vlastne nevedia, je to vlastne japonská forma manuálnej terapie, kde sa ošetruje celé telo podľa systému meridiánových dráh, robia sa tam rôzne mobilizácie, manipulácie klbov, pôsobí sa tlakom do hĺbky. No a využívam takisto reflexnú terapiu, chodidlá, bankovanie a veľmi rada pracujem aj s Bachovou kvetovou terapiou, ktorá vlastne ošetruje akoby rôzne psychické stavy, mysle a charakterové vlastnosti. Super. Peťo, poďme k tebe. Poď nám povedať, ako je možné, že sa zo stavebného inžiniera Petra Speváka stal inštruktor jogy. Ako sme sa k tomu dostali vôbec? No ja ako veľa v mojom živote od konca, čiže aj toto bol ten prípad, že ja to mám nejako vždy otočené všetko, takže ja som hľadal tvoju jogu v poslednom období, lebo ja som chodil k tebe pred 10, 12, 13 rokmi. A celkovo vtedy som sa prvýkrát stretol aj s jogou a odvtedy som pri tom ostal, najmä kvôli presne tomu stavu tej chrbtice, sedavá práca, projektant v tom čase. Čiže tie neustále bolesti, seknutia a stále nejaké problémy, tak mne vlastne joga priniesla výrazné zlepšenie v tom čase. Preto som pri nej ostal a bez tej jogy si už v podstate neviem predstaviť fungovať, lebo tá prevencia je to výrazná. Ale teda nie je každá joga, to som zistil vlastne po rokoch, áno, keď už som k tebe nechodil kvôli cestovaniu a zmene mojej práce možno trochu, tak som ostal jogu cvičiť v Malackách. Našiel som si dobrú jogu celkom, ale nie je to takáto joga, ako máš ty. A vlastne po rokoch mi chýbala, takže preto som ťa vyhľadal a kontaktoval, že by som chcel v tom pokračovať, lebo tento koncept je naozaj trošku odlišný a mi to chýbalo. No
podstate aj na ten kurz som išiel, pretože aby som sa to ja naučil, aby som to pochopil, aby som to do hĺbky a možno mohol aj pre to moje telo spraviť ešte viac, ako raz do týždňa si ich zacvičiť. Čiže toto bol môj zámer, vôbec som nemal zámer sa stať inštruktor. Mám naozaj tých mojich aktivít dosť. A som celkom dosť busy, ale tým, že to bola podmienka na kurze, tak to tak nejak vzniklo a už som pri tom ostal, pretože zase, keď človek niečo učí, tak sa pri tom učí. Takže ten pravidelný tréning 2-krát do týždňa, aj 4 hodiny do týždňa som mával, tak mi dával zase ďalšie impulzy do toho môjho a aj som videl, že sú na tom ľudia horšie ako ja. To ma potešilo, takže a tým, že som videl, ako sa oni zlepšujú, tak vidím aj ja, že sa môžem zlepšovať. Čiže sa to človek je tak... cíti dobre potom z toho, keď vidí tie výsledky, že... A u mňa ešte by som dopovedal, že u mňa veľmi veľa je aj tá psychosomatika a ten môj nervový systém a to ukludnenie a tam vnímam veľmi veľký efekt, ako sa ja ako lektor ukludním na tej joge. Čiže som donútený 2-krát do týždňa minimálne spomaliť ten svoj rozbehnutý biznisový svet a sprítomniť sa, ukludniť sa a proste odučiť tú hodinu a mne to veľmi pomáha. Ja idem z tých hodín taký upokojený, ako aj klienti to vnímajú. Mne tam chodia ľudia, ktorí vyslovene sa chcú spomaliť a ja to vidím na sebe. Čiže mne ten svet lektora jogy vlastne dal taký možno iný pohľad na život. My sme tu tak spomenuli v podstate, že jogový inštruktor, a že kurz je vhodný pre ľudí, ktorí vlastne chcú učiť jogu, ale aj pre tých, ktorí nechcú učiť jogu a chcú možno na tej svojej ceste v živote niečo zmeniť, alebo možno opraviť niečo v tom tele, alebo sa priblížiť iba k sebe samému. Ty si povedal, že nemal som na výber, musel som začať učiť a možno to by sme tak mohli ozrejmiť, teda, že v rámci teda povinnej praxe nášho kurzu som nastavila ja ako hlavná garantka povinnú prax pre každého jedného absolventa, či chce jogu učiť alebo nechce jogu učiť. Pretože je to ten moment, a to mi môžete aj vy potvrdiť, že práve v tom momente, kedy sa postavím pred tú skupinu ľudí, naberám na seba úplne inú zodpovednosť za vôbec ten celý kolektív, hej, ale aj za to, čo zo seba dám. A to je podľa mňa taká tá dobrá cesta k tomu učiť sa sám o sebe a vzdelávať sa, posúvať sa a možno aj trošku odkrývať také svoje limity, že si myslíme, že toto nedám a nakoniec sa fakt naozaj cítim po tej hodine dobre a vlastne, ako ty si povedal, že ešte sa dostaneš aj k úplnému skľudneniu nervového systému. Je to tak, určite. Obaja ste trošku tak začali spomínať také prepojenie medzi takým tým západným a východným smerom. Poďme si toto trošku rozobrať. My sme v rámci Yoga inštitútu spolu s našimi odbornými garantami zostavili koncept, ktorý v podstate lavíruje niekde tak medzi tou východnou a západnou medicínou alebo pohľadom teda, tak to povedzme. Poďme si to trošku vysvetliť, možno ty, Jani, z toho odborného hľadiska vlastne, čo to znamená, keď sa bavíme o joge, ktorá je určená pre európsky typ človeka? Že vlastne je to joga skôr zameraná na tú fyzickú stránku cvičenia. Väčšina teda aj klientov, ktorí ku mne prichádzajú, tak vlastne už prichádzajú s určitým zdravotným problémom, ktorý sa týka väčšinou chrbtice pohybového aparátu. Takže vlastne táto joga je hlavne nastavená teda na to cvičenie, že nejdeme do nejakej tej filozofie jogovej, ako je to treba z Indii alebo ten východný štýl. No a vlastne ten súčasný človek vlastne rieši nedostatok zdravého pohybu a plus teda často klienti majú sedavé zamestnanie a teda už s tým vekom prichádzajú bolesti tej chrbtice, ozývajú sa rôzne iné ťažkosti. Takže a takisto vlastne aj dnešná doba, v ktorej my žijeme, je strašne dynamická, je rýchla. No a vlastne väčšinu toho času fungujeme na tom sympatickom nervovom systéme, to je ten vlastne, ktorý nás zrýchľuje a vlastne nás ešte tlačí akoby do tých väčších, by som povedala, nejakých výkonov. A je to fajn cez deň, ale večer vlastne potrebujeme prepnúť na ten parasympatický nervový systém, ten opačný, ktorý vlastne nás skľudňuje. No a toto niekedy môže teda byť vlastne problém.
Takže veľmi dôležitá je vlastne rovnováha medzi tým sympatickým a parasympatickým nervovým systémom, aby sme ten sympatikus akoby skľudňovali a zase aktivovali parasympatikus. No a tu by som vlastne chcela premostiť k medical joge, keďže vlastne je to veľmi, veľmi efektívna metóda, ktorá vlastne pomáha vlastne podporovať to fyzické aj psychické zdravie. A vlastne už počas cvičenia vlastne medical jogy v jednotlivých tých asánach, tých pozíciách v rámci rotácií, úklonov, zákonov, predklonov vlastne dochádza vlastne k uvoľňovaniu stuhnutých svalov v oblasti chrbtice a takisto k mobilizácii stuhnutej chrbtice, čo má veľmi vlastne pozitívny dopad napríklad na kmeň sympatika, ktorý prebieha v oblasti chrbtice a následne vlastne nie je tak akoby tento kmeň v strese. Čiže vlastne taká cesta je vlastne to cvičenie pravidelné, praktikové vlastne pravidelné cvičenie medical jogy a vlastne nastolí sa rovnováha medzi vlastne týmito dvomi systémami a je to zároveň aj ako prevencia proti stresu a napríklad aj syndromu vyhorenia. Super, z tejto výpovede už od teba je teda zrejmé, že vlastne ten západný pohľad na tú jogu je spojený naozaj s tou fyzickou časťou toho tela, že naozaj v tomto druhu jogy, medical jogy, ako ju voláme, alebo funkčnej jogy, ktorú učíme na našom kurze, na našich kurzoch, sa naozaj zaoberáme do hĺbky tým fyzickým telom, jeho skladbou, jeho anatómiou, fyziológiou, ktorá sa nachádza znútra, čiže máme tam takú tú kostru toho človeka zvonka, to vnútro toho človeka a potom tam je ten obal, ktorý vlastne máme v rámci neurológie, o ktorej spomínaš, o ktorej hovoríš ty, kde sa vlastne dosť veľa učíme a zaoberáme pohľadom na náš nervový systém. Pretože to je momentálne taký najväčší problém, ak to teda môžem nazvať už problémom z našej praxe, to mi môžete aj vy potvrdiť, že ľudia sú naozaj veľmi pretenzovaní, prepnutí, prenapeťovaní, hej, alebo preplnení vlastne z toho, ako žijeme a základom toho prístupu v tej našej medical joge, ktorú učíme, je sa postaviť k tomu nervovému systému ako k niečomu v tom západnom systéme alebo európskom type toho človeka ako základom, kde učíme ľudí o tom, ako sa majú skľudňovať, ako sa majú vlastne postaviť sami voči sebe, keď sa necítia dobre a najmä učíme napríklad cez tie témy tých ľudí o tom, že tie niektoré somatizujúce sa ochorenia alebo problémy alebo bolesti pochádzajú len z preťaženia toho nervového systému ako základu. Hej? Čiže vlastne ako keby to je ten pohľad medzi tým západným a východným pohľadom na jogu. A možno u teba, Peťo, ako to v tých skupinkách, ako to tam vyzerá v tomto pohľade? Ja to takisto vnímam veľmi. V podstate preto mi tá joga robila dobre už pred 10 rokmi a robí mi doteraz, že není to úplne také pracovanie s energiami, jak sa to v Indii učí, alebo veľa takýchto jog je, ale pracuje sa tam s tým fyzickým stavom toho tela, je to zacielené na tú chrbticu a na tie najväčšie kĺby a tak, jak mne to robilo dobre, tak vnímam aj tým mojim klientom, ako to robí dobre, čiže veľa sa o tom rozprávame, že prečo to robíme, alebo aj tým, že sme naučení teda, že im máme pomáhať a necvičíme, to bolo takisto nové pre mňa, ale pomáhame im a pohybujeme sa medzi nimi, tak vidí človek, v akom stave majú tento svoje telo, tú svoju telesnú schránku a snažíme sa im pomôcť, aby sa posúvali, aby sa to zlepšovalo, aj sa to teda zlepšuje, takže naozaj je vidieť, že tá joga je stávaná na ten pohybový aparát a na to, aby pracovala s tými problémami, ktoré dneska má každý. Ja nemám nikoho v skupine, kto by sa mal úplne dobre. Mám tam chlapca, ktorý je športovec, akože ten je, myslím si, že to má v poriadku všetko. Cez to všetko vidí, ako je posťahovaný, ako to telo proste je zablokované a stuhnuté a neúplne dobre funguje. A je hokejista a povie, že keď má po hodine jogy hokej, tak podáva lepšie výkony, že na zápase to vidí rozdiel,
že ako to je, keď sa nerozcvičuje 5 minút pred hokejom, ale keď proste má hodinu celú a potom ide na hokej, tak vníma rozdiel. Takže s tým telom je treba pracovať, jemu treba pomáhať a táto joga je proste na to naozaj zacielená. A potom, čo sa týka toho nervového systému, tak takisto. Ako to je dneska populačný problém podľa mňa, to, že sme preťažení. A moji klienti chodia koľkokrát, keď je teraz cez sviatky bola hodina jogy, tak ma prosili, teraz je taká sviatočná, nedáme si len tú restoratívnu časť vlastne, že poďme iba Láhnuť si na poďme si iba bloky. láhnuť S na týmto bloky. ja mám skúsenosť. Áno, Proste uvoľniť tú chrbticu, poležať si. Niekedy niektorým klientom robím to tých 12 blokov po celé telo sem tam. To strašne pýtajú, že to je také uvoľnenie a že poďme len akože relaxovať a meditovať. Bez toho už by tá hodina ani nemohla byť. To si vôbec neviem predstaviť. To počúvam aj ja. Tých To počúvam posledných aj ja veľa. 10-15 minút vlastne a ja im potom pri záverečnom poďakovaní pripomínam, že sme teda aktivovali parasympatický nervový systém a nech vydržia do zaspatia, nech nepozerajú televízne noviny, nech sa nehádajú doma. Nech sa nehádajú. Proste nech sa idú prejsť, čítajú si knihu, nech skúsia predlžiť ten moment tej relaxácie, do ktorej sa dostali na tej hodine. Niektorým sa to podarí, ja sám to tak robím, že aspoň tie 2 dni do týždňa, kedy mám jogu, tak sa snažím ostať v takom kľudovom režime a to podľa mňa nám robí možno ešte viac ako práca s tým telom. Mne sa častokrát stáva napríklad na individuálnych hodinách, keď mám klientov, ktorí ku mne chodia stabilne cvičiť, tak niekedy prídu naozaj so zadaním, že poďme dnes iba na bloky alebo na bolster, lebo dnes som fakt unavená a po prípade im urobím masáž hlavy alebo kraniosakrálnu terapiu, ale vlastne keď sa presunieme teda k tomu k tej kostre toho, ako to celé prebiehalo, keď si povieme teda, že ako ten kurz celý vlastne je zostavený. Čiže by sme mohli začať tým, že keď ste prišli na váš kurz, tak čo bolo také vlastne pre vás od začiatku až po koniec, také, že možno keby ste povedali pár vetami každý, čo vás tak ako keby najviac na tom bavilo alebo zaujalo? Jani. Tak mne sa páčil vlastne celý ten koncept kurzu, ako si to viedla. Novinka bola teda pre mňa tá aromaterapia, práca s esenciálnymi olejmi, vlastne to, ako si nás viedla v tom procese, ďalej polohovanie na tých blokoch, bolstroch, to bola pre mňa vlastne novinka, ale uvedomila som si vlastne na tvojom kurze, keďže pracuješ v menších skupinkách, že mne osobne vyhovuje viac vlastne menšia skupina pre prácu aj celkovo to učenie. Takže toto bolo vlastne pre mňa taký veľký benefit vlastne z toho, no a bola som veľmi vlastne vďačná za tú prezenčnú časť a vlastne veľmi príjemne som sa tam cítila. Bolo to také akoby chránené prostredie. To ma veľmi teší. To sa Takže veľmi teší. veľmi taký dobrý feeling, ten pocit som mala a toho som sa vlastne akoby držala a rozšírila som si vlastne obzor v rámci teda jogy ďalej, v rámci medical jogy, zahrnula som to do svojho portfólia a som veľmi, veľmi za to vďačná. Ďakujem veľmi pekne, to je úžasné, taký feedback, keď môžem dostať, ďakujem, vážim si to. A takisto tiež by som chcela povedať alebo reagovať na to, čo si spomenula, že si cítila bezpečný priestor, pretože ja som terapeut kraniosakrálnej osteopatie, kraniosakrálnej terapie a stále sa vzdelávam a základným vlastne momentom terapeutickej práce s klientami je vytvoriť bezpečný priestor pre svojich ľudí, pre svojich klientov, čo sa učíme aj na našich kurzoch v tej odbornej téme bioenergetiky, ktorú máme. A človek vlastne potom sám zistí, že je pre ňo veľmi dôležité aplikovať tú prácu s tou bioenergetikou a s tým bezpečím alebo s tým prístupom k tomu nervovému systému aj iných ľudí okolo seba, nielen teda na tej joge, hej, že je to veľká schopnosť ovplyvnenia aj potom do toho života, že zistíme, že potrebujeme zaujať možno taký ten neutrálny postoj voči svojmu životu. A to si myslím, že je to trošku také aj transformačné potom, lebo ľudia odchádzajú z tých kurzov a spätne mi potom hovoria, že ja som fakt sa zmenila po tom kurze. Mne to veľa napríklad ukázalo vo svojom správaní, takže
Takže sa veľmi teším teda, že si to spomenula. A Peťo, teba by som sa chcela spýtať, ty si spomenul pred chvíľočkou v tej výpovedi, že ťa veľmi prekvapilo to, že keď ste mali začať učiť jogu, tak ste nemohli pri tom cvičiť. Povedz mi niečo k tomuto viacej, lebo to je taká vec, ktorá prekvapuje bežne mojich žiakov, keď prídu študovať do nášho inštitútu, že nemôžu cvičiť so svojimi žiakmi. Poviem, ja by som odpovedal aj na predchádzajúcu otázku, že čo sa mi páčilo na tom kurze a čo ma prekvapilo, tak mňa prekvapilo, že sme tam boli iba dvaja. Najprv som si myslel, že to je ako nevýhoda, že to je malý kurz a že to nebude mať možno takú kvalitu. A práve opak bol pravdou, že vlastne to sa mi páčilo, že sme tam museli cvičiť, že sme jednak si prechádzali tie asany všetky, ale potom, že sme my museli učiť jeden druhého. No a vlastne keby sme tam boli 8 a každý má odučiť si to svoje, tak by ten kurz bol strašne dlhý a tým ostatným by to už nič nedávalo ten čas, takže výhoda, že z nás tam bolo málo, že vlastne každý sme veľa mohli učiť a vlastne stačí, keď učíš jedného, lebo ide o to, že učíš a ten lektor ťa pozoruje a má naučiť ťa to, jak to máš robiť, takže nakoniec to bola výhoda, čo som na začiatku nevnímal. Takže mne sa to určite páčilo, potom sa mi páčili aj tie odborné prednášky. To je iné, keď sa to človek učí z papierov a je iné, keď príde nejaký lektor a o tej téme proste 3 hodiny zmysluplne rozpráva a môžeme sa ho fyzicky pýtať a môžeme s ním interagovať, takže mne sa tieto veci na tom kurze fakt páčili a čo som prekvapený, som už v tých popisoch, že teda týždeň sa budeme aktívne a potom 4 týždne nejaký e-learning, tak to si človek povie, že to už bude iba nejaká hlúposť, vyplníme nejaký kurz, test. že čo to je? Áno, že proste to už bude nič a vlastne tie ďalšie 4 týždne boli takisto zaujímavé, lebo proste tie témy chodili, museli sme to zapracovať do toho nášho učenia, museli sme vypracovať zadanie, čiže zaujímavé to bolo. Aj to človeka donúti, ja som ten typ, že ja robím minimum, koľko musím, tak že mám toho času málo, takže som plánoval tomu dať len toľko, koľko bude treba, ale nakoniec som tomu musel dať veľa, lebo je to tak nastavené a vlastne nemáš nejakú moc inú možnosť, takže že aj keď to chceš len sám pre seba trošku si z toho niečo zobrať, tak si musíš z toho zobrať veľa a musíš sa do toho ponoriť, musíš učiť, tí ľudia ti dávajú spätnú väzbu, tá ťa baví, takže vlastne motivuje ťa za to tie ísť 2 ďalej. mesiace ty spravíš taký postup v tom, čo by som nebol čakal. Určite, že keby to bol nejaký bežný kurz, čo si pozriem cez internet nejaké prednášky, tak by mi to nedalo nič. Keby to nebolo také vtiahnutie do toho deja. Áno. Takže to musím kvitovať, že to je veľmi dobre spravené. Že to naozaj spravilo potom tú zmenu. Že ťa to motivuje k tomu, aby si vlastne do toho išiel to nie, že hlbšie. ťa motivuje, to tam aj vcucne do toho. Áno, to úplne, že vlastne ani nechceš, že už si tam, takže to je super. A čo sa týka toho, tak takisto, však ja chodím na jogu veľa, na rôzne hodiny som poskúšal toho veľa, no vždy ten lektor proste cvičí s nami, mám také skúsenosti. A ešte má aj zatvorené oči niekedy. Takže akože chodím teraz na dobrú jogu, nemôžem povedať, ale veľa je aj takýchto. A tým pádom ma prekvapilo, že my vlastne nemôžeme cvičiť a že tým ľuďom ako to potom budem ukazovať a teraz už vidím v praxi, že vlastne to nepotrebuje človek vôbec cvičiť. Tí ľudia ho potrebujú mať pri sebe, potrebujú, aby sa na nich pozeral, aby im pomáhal a tak ďalej. A ja to niekedy teraz spravím raz za čas, že si zacvičím s nimi, keď ich je malinko, že dojdú mi 2, 3 a viem, že sú to tí, ktorí cvičia pravidelne a poznajú to, že nemusím trebárs, tak využijem to a zacvičím si s nimi. Už za tie 4 mesiace som možno 3 takéto hodiny mal a oni to potom tiež ohodnotili, že dneska sme si oddychli, nemuseli sme sa tak snažiť, keď si sa nepozeral. takže hneď to videli ten rozdiel, že keď som si zacvičil, pre mňa super hodina, lebo som sa ponaťahoval, super, ale to není ono. To pre tých klientov není ono, lebo už sa mohli flákať. Takže to bol pre mňa zaujímavé a hodnotím to ako super. To sa veľmi teším. Je to väčšinou vždy taký prekvapujúci moment pre ľudí, ktorí nastúpia na kurz a zistia potom, keď začneme učiť a v tej prezenčnej časti, keď sme týždeň spolu a po obedia, kedy máme klinické rozoberanie pozícií tej určitej zostavy, ktorú sa tam učíme vo funkčnej joge a vlastne oni zistia, že majú už od prvého momentu na kurze začať učiť a
a nemôžu cvičiť a vlastne majú sa naučiť opisovať pozície, opisovať asány, vedieť byť schopný navigácie do tých asán, dostať človeka do asány, z asány, povedať mu, keď je v tej asáne, ako má dýchať, aký benefit má tá asána. Hej, čiže je to veľmi veľa vecí, na ktoré sa človek musí sústrediť a keď stojíme a v podstate máme úplne iný postoj a pohľad na ľudí, tak aj úplne iné vyžarovanie a inú vlastne ako takéto bezpečie vytvárame, hej, ten majak pre tých ľudí. Takže býva to častokrát teda taká otázka od tých ľudí, že to vážne nemôžeme cvičiť. No, myslím si osobne ja zo svojej 14-ročnej praxe ako inštruktorka jogy, že dobrý lektor stojí, pozerá sa na svojich žiakov, príde k ním, napraví ich, je s nimi v kontakte a vytvára ten bezpečný priestor a ten vzťahový ako keby kontakt alebo vzťahové pole tomu hovoríme, hej, kde sa človek môže uvoľniť. Možno na záver, teraz by som sa vás ešte chcela spýtať, ako ovplyvnil tento kurz váš život a či by ste do toho išli znova? Určite by som išla do toho znova. Takže za mňa to bolo len pozitívne po každej stránke, aj keď teda stálo ma ten čas, úsilie a ten začiatok bol naozaj veľmi intenzívny, keď si pamätám u teba v Bratislave, že som tretí deň asi mala nejakú takú krízu, že som si vravela, že čo som si to zase vymyslela, ale určite ja by som znovu išla do toho, aj to môžem len odporúčiť budúcim študentom Yoga Institút a vlastne rozšírilo mi to obzor aj tak osobnostne aj v rámci vlastne toho môjho portfólia v rámci jogy, takže za mňa určite áno. A čo by si odporúčila alebo povedala našim budúcim absolventom, ak by sa uchádzali o kurzy v našom Yoga Inštitúte? Určite by som ich povzbudila, čiže aby proste nabrali tú odvahu a išli do toho. A vôbec nie je tam podmienka teda, že mali by mať nejaké odborné vzdelanie, že aby sa toho proste neobávali a vlastne či už odborné témy alebo praktické všetko prebieha step by step, vlastne postupne sa to všetko vyvíja, ide sa krok za krokom, takže určite by som ich len v tom povzbudila odvahu a teda veľa šťastia na ich ceste s medical jogou. Ďakujeme veľmi pekne, Peťo. A ty išiel by si do tohto kurzu znova, alebo ako to ovplyvnilo tvoj život? Určite išiel, no mňa to spomalilo veľmi výrazne, čiže a evidentne som to potreboval, čiže asi sa to všetko tak nejak pospájalo, že ťa to ťahá k tej joge, nevieš prečo, ale ťahá, čiže prečo keď som chodil na dobrú jogu, dobrému lektorovi, dobrý jogín, tak prečo ma to ešte ťahalo niečo viac zisťovať, chodiť sem tam aj k tebe alebo niečo, čiže to človek úplne nevie, že ako to je celkovo, ale asi to malo tak byť, že proste som sa k tomu dostal, k tomu kurzu a u mňa spravilo veľké zmeny, aj to učenie hlavne teda u mňa spravilo veľké zmeny, že som začal učiť a že učím, že proste mám to, že musím v tej práci proste skončiť o 4:00 a ísť sa pripraviť a ísť odučiť, čiže to, s čím ja pracujem celoživotne s tým workoholizmom, že málo čo ma od tej práce odpúta, to už moje 2 ex-manželky zistili, takže joga ma dokáže odpútať a má tam tú pravidelnosť a mne to určite robí dobre po tej fyzickej a psychickej stránke, takže ja som určite vďačný, že som nejakým spôsobom sa k tomu dopracoval a že som to absolvoval, takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Ja sa už teším, keď bude nejaká tá nadstavba, lebo už mi to pýta, že ja sa chcem vždy posúvať stále dopredu, takže teraz ja už potrebujem nejaké dáta, kedy bude niečo ďalšie, aby sme to mohli nadstavovať, takže aby sme to mohli postupovať dopredu, aj možno nejaké nové cviky tým mojim zverencom dávať a tak. Takže ja chcem rásť s tým, takže mne to určite dáva zmysel. Aj keď to nebola moja primárna cesta, ale evidentne teda sa mi to malo stať asi, že sa to malo udieť. Že som potreboval aj po tom druhom rozvode možno nejakú psychohygienu od všetkého, alebo nejaké nové nasmerovanie, alebo prečo mi to vesmír priniesol.
Ja sa veľmi teším teda z toho, že môžem spolupracovať na našich kurzoch s ľuďmi ako ste vy, pretože mi to dáva zmysel a je to pre mňa obohacujúce. Neoberá ma to o energiu, ale posúva ma to takisto ďalej dopredu. Keď cítim a vnímam na ľuďoch, že mi dôverujú a že vlastne môžem odovzdávať to svoje know-how, ktoré som za tých 14 rokov aj budovania jogových štúdií, aj vedenia jogových štúdií, aj vedenia vzdelávacích edukačných programov v oblasti joge. Dáva mi to obrovský zmysel a tak ako Peťo spomenul, my máme v príprave už teraz na tento rok aj supervízny rok, kedy vlastne prinášame pre našich absolventov, ktorí už majú prax, nadstavbové štúdium, kde sa vlastne zaoberáme trošku viacej do hĺbky aj kauzuistikami a vecami, ktorými prechádzajú s klientami. Takže má Yoga Inštitút aj svoju nadstavbu, čomu sa veľmi teším. A vám ďakujem za váš čas, za to, že ste si urobili dnes čas a prišli ste a možno motivovali ľudí, ktorí možno zvážujú takúto cestu alebo možno ani nevedia, čo majú vo svojom živote teraz urobiť, pretože sa nachádzajú a prestupujú z nohy na nohu. Takže ja ďakujem vám, milí poslucháči, že ste dnes počúvali náš podcast a ak by ste naozaj mali záujem na svojom živote niečo zmeniť alebo možno vykročiť niekde, kde je možno neznámo, ale týka sa to vášho tela, môžete navštíviť naše webové stránky www.yogainstitute.sk alebo na sociálnych sieťach nás môžete navštíviť na mojom osobnom profile Katarína Ježovicová. A môžete takisto dať sledovanie, follow našemu YouTubeovému kanálu, ktorý prináša zaujímavé rozhovory so zaujímavými hostiami. Ja vám veľmi pekne ďakujem a vidíme sa čoskoro.